Kniha proroka Malachiáša. Malachiáš žil asi 100 rokov po návrate Izraelitov z babylonského vyhnanstva a svoje posolstvo smeroval ľuďom, ktorí už nejaký čas žili v Jeruzaleme. Chrám bol už istú dobu opravený a veci sa nevyvíjali dobre. Spomeňme si na príbehy z Ezráša a Nehemiáša. Keď sa Izraeliti vrátili z vyhnanstva, mali spočiatku obrovské nádeje. Očakávali, že sa vrátia a obnovia svoje životy aj chrám. Všetky veľké zasľúbenia prorokov sa mali stať skutočnosťou. Mal prísť Mesiáš, ktorý by ustanovil Božie kráľovstvo nad zjednoteným Izraelom a národmi a priniesol spravodlivosť a pokoj pre všetkých. To sa však nestalo. Izraeliti, ktorí znovu osídlili mesto, boli Bohu neverní, rovnako ako ich predkovia, čo viedlo k chudobe a bezpráviu. V Malachiášovi sa dozvedáme, ako veľmi bola táto nová generácia skazená. Kniha je napísaná ako séria sporov. Väčšina z nich začína tým, že Boh vysloví nejaké konštatovanie alebo obvinenie a Izrael s Božím tvrdením nesúhlasí, alebo ho spochybňuje. Boh na to odpovie posledným slovom. Toto sa opakuje 6-krát. V prvých 3 sporoch Boh odhaľuje skazenosť Izraela a v 3 ďalších ju zase konfrontuje. Z týchto hádok a sporov získavame celkový dojem, že vyhnanstvo u ľudí nič podstatné nezmenilo. Srdcia izraelského ľudu sú stále zatvrdnuté. V prvom spore Boh hovorí, že svoj zmluvný ľud aj napriek ich zlyhaniam stále miluje. Izrael však bezočivo namieta. Čím si nám prejavil lásku? Boh im pripomína, ako si láskavo zvolil pokolenie Jákoba, ich predka, aby sa stal nositeľom zasľúbení Božej zmluvy, a nie jeho brata Ezava a pokolenie, ktoré dospelo do záhuby. Spomeňme si na príbehy z Genesis a knihy proroka Abdiáša. Už tento prvý spor odhaľuje, že Izrael nedôverčivo spochybňuje Božiu lásku a vernosť. Druhý spor hovorí o probléme s obnoveným izraelským chrámom. Boh ľudí obviňuje, že chrámom pohrdajú a znesvecujú ho. A ľudia protestujú. Čím znevažujeme tvoje meno? Boh vo svojej odpovedi poukazuje na to, že ľudia prinášajú ako obetu choré či zohavené zvieratá, čo vypovedá o tom, že si svojho Boha nectia. Nerobia to však len obyčajní ľudia. Správajú sa tak aj kňazi, ktorí majú chrám na starosti. Nielenže to tolerujú, dokonca sa na týchto skazených formách uctievania aj podieľajú. Ukázalo sa, že Boží ľud je skrz naskrz neverný. V 3. spore Boh obviňuje izraelských mužov, že zrádzajú jeho aj svoje ženy. Títo samozrejme popierajú. Boh odhaľuje ničivé spojenie modlárstva a rozvodov. Izraelskí muži si berú ženy iného pôvodu a v svojich domovoch uctievajú bohov ich predkov. Spomeňme si na príbeh z Nehemiáša 13. Malachiáš poukazuje na mužov, ktorí sa bezdôvodne rozvádzajú so svojimi ženami. Ľuďom to vôbec neprekáža a Malachiáš hovorí: nie, zrádzate tým zmluvu s Bohom. Takto sa Malachiáš dostáva k druhej sérii sporov, v ktorých ide o vzburu Izraela. Na začiatku 4. sporu Izraeliti obviňujú Boha, že ich zanedbáva. Kde je Boh spravodlivosti? Vidia obrovské bezprávie a skazenosť, no zdá sa, že Boh s tým nič nerobí. Boh na to odpovedá, že pošle posla, ktorý pripraví ľudí na návrat samotného Boha v deň Hospodina. Príde ako očisťujúci oheň, ktorý odstráni modlárstvo, sexuálnu nemorálnosť a bezprávie. Verný zvyšok, ktorý zostane, sa stane jeho ľudom. V 5. spore Boh vyzýva ľudí, aby sa k nemu vrátili, a ľudia sa pýtajú, ako sa máme vrátiť. Boh ich upozorňuje, že sa stali sebeckými. Prestali podporovať chrám desiatkami zo svojich príjmov. Slovo desiatok znamená 1/10. Izraeliti mali každoročne darovať túto čiastku zo svojho príjmu a z úrody na podporu chrámu a kňazov. Tieto praktiky sa vykladajú v rôznych častiach Tóry. Z Malachiáša a Nehemiáša vieme, že ľud túto povinnosť zanedbával a chrám preto chátral. Boh ich preto konfrontuje. Hovorí, že ich chce požehnať hojnosťou, no len ak budú verní. V poslednom spore ľudia tvrdia, že sa Bohu neoplatí slúžiť. Vidia, ako sa v živote darí skazeným a pyšným a Boh s tým nič nerobí. Po prvýkrát v knihe Boh odpovedá krátkym príbehom o vernom zvyšku Izraela, o tej časti ľudu, ktorá sa bojí Hospodina, rada sa stretáva a rozpráva o tom, ako Boha uctievať a slúžiť mu. Boh preto nariadi, aby sa pre týchto ľudí napísala pamätná kniha, ktorú môžu čítať, aby si pripomínali Božiu povahu a zasľúbenia. Malachiáš to objasňuje Boží dar písma, ktoré poukazuje na minulosť, aby sme si pamätali, čo už Boh učinil, a aby nás to inšpirovalo k vernosti a nádeji do budúcnosti. A to vedie k záveru knihy. Vracia sa tu obraznosť blížiaceho sa dňa Hospodina, ktorú si pamätáme zo 4. sporu, no rozvíja sa ďalej. Boh hovorí, že ustanovil deň očisťujúceho súdu, ktorý medzi jeho ľudom spáli tých skazených. No v závere sa hovorí aj o budúcnosti verného zvyšku, pre ktorý nie je deň Hospodina hrozbou. Je to dôvod na radosť. Bude to ako lúče vychádzajúceho slnka, ktoré prinášajú uzdravenie, život a nádej do budúcnosti.
Malachiášove spory sa teda blížia ku koncu, ale to ešte nie je z tejto knihy všetko. Posledné 3 verše nepatria k sporom, ale sú akýmsi dodatkom, ktorý uzatvára nielen Malachiášovu knihu, ale aj celú zbierku Tóry a prorockých kníh. Najprv vyzýva čitateľa, aby pamätal na zákon alebo Tóru môjho služobníka Mojžiša. Odkazuje sa tým na príbeh a zákony zmluvy, ktoré nájdeme v prvých 5 biblických knihách. Potom však počujeme zhrnutie prorockých kníh. Ja vám pošlem proroka Eliáša, prv ako príde veľký a hrozný deň Hospodina. On obráti srdce otcov k synom a srdce synov k otcom. Tento záver teda sumarizuje Tóru a knihy prorokov do zjednoteného príbehu, ktorý má smerovať náš pohľad do budúcnosti. Boh vykúpil Izrael, no ten ho svojou vzburou a zatvrdnutými srdciami zradil, čím porušil zákony Tóry. Písmo však očakáva budúci deň, keď Boh pošle nového proroka, nového Mojžiša a Eliáša, ktorý obnoví Boží ľud a uzdraví ich zatvrdnuté srdcia. Spomeňme si na všetky zasľúbenia z Deuteronómia, Jeremiáša a Ezechiela. Tento záverečný dodatok teda zobrazuje písmo ako Boží dar, ktorý máme čítať, nad ktorým máme premýšľať a ktorý nás má inšpirovať k modlitbám. Toto písmo rozpráva pravdu o stave ľudstva, o našom sebectve a o našom hriechu. Oznamuje však aj Boží prísľub, že jedného dňa pošle posla a potom sa zjaví osobne, aby sa vysporiadal so zlom, obnovil svoj ľud a priniesol uzdravujúcu spravodlivosť. A o tejto nádeji do budúcnosti nám hovorí Malachiáš, Tóra a všetci proroci.